Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu a ovplyvnenie nepriaznivé otázky v rytme disco. Modrá, zelená, podáva červenú. Zámok na obrázku, Slovensko, Taliansko, Veľká Británia. Dal by som asi Francúzsko, ale vymeníme. Ronaldo je Portugalec. Takže teraz 2, 5, 6 tam nebude. 2, 5, 6 tam nebude. 2, 5, 6 nie. 2, 6 sú správne a na špatnom mieste. 2, 5, 6, 1 číslo správne a správnom mieste. Keďže 2, 6 tam nebude, to znamená, končí nám to na jednotku. A to máme jedine tu. Hlavonožce. Chip a Dale. Michaela. Breština. Ktoré písmeno chýba? No to neviem. Čo to môže byť? Toto tu je ako štvorec, zasa netuším. Netuším. Poznáte toto súhvezdie? Cassiopeia, Orel, Draka, dáme Draka. Je to Cassiopeia. Cassiopeia. Sedmička. To je P. Niečo na P. Šestka, tretia. Po. Po. Potom je štvrtá, deviatka, poza. To je pozdravuje ťa Peter. To znamená tak, táto ikonka, kôž, zrkadko, signál. B. Nie, gf. Nie, hd. Nie, alca. Nie, a. A vyzerajú byť rovnaké. Lord Voldemort. Hlava Vysočina. Dvojicu rovnakých tvarov. Dve oproti sebe a dve rovnaké. A ideme do E. Do E. Tu sú také dve dvojice, ale rovnakým smerom. Do E nie. C, E. Taký smer oproti sebe medzi nimi. C, E. Doplňte číslo. 8, 12, 3, 5, 7, 9, 8, 10, tieto sú jasné, to sú nepárne čísla. Ale čo s týmito? 8, o 4, viac ešte 16. Amerika 1492. Kto dojde k miske s jedlom? Pes. Pes sa tam nemá ako dostať. Myš.
Myš, áno. Mačka. Mačka, áno. Myš a mačka. Ktorá česká? Češka, češka. A Dina Mandlová alebo Lida Bárová? Lida Bárová, myslím. Myslím do korovnice 4, takže to bude 22. Trojuholník je 22. 22 štvorcov, 23 štvorcov plus 23 štvorcov sa rovná 8, to je 14, 8, 92. 92. 14 a ešte, počkaj, 92, 94, 114 minus 22, dobre, 92, takže jeden štvorec bude 4, 4 krát 3 je 12, štvorec je 4, takže ideme sem, 4 krát 22, to je 88, minus elipsa, plus štvorec, čo je 4, sa rovná 76. 88 plus 4 je 92. 92 dáme na druhú stranu. To je 6, 16. Ečko, že by bolo 16. No, Ečko, elipsa. Elipsa 16. Takže štvorec krát trojuholník, čiže 20. Štvorec je 4, krát 2 je 20. 88 minus 16, to je 2, 72. Druhé najdôležitejšie náboženstvo na Šri Lanke. Islám, buddhizmus, hinduizmus. Hinduizmus, značka piva, najpredávanejšia. Plzeň? Nie, Gambrinus. 2020 Gambrinus. 3 životy. Tam by som dal krab. Živočich, asi nejaký mlok škvrnitý. Čevkiny, denník, malého z Babelca, straš pitla, malého z Babelca, oseroutka, dva životy, Abba, Boniem, toto bola zbytočná chyba. Sedemdesiatsedem. To by mohlo byť aj Lauda. Brandenburskú bránu v Nemecku. Kytice. Karel Hynek. Jak? Erben. Erben Kytice. YouTuber Menti. Jan. A sme na konci.